vzadu obrancu. Ako hodnotíš ten zápas? Tak takticky sme si splnili všetko, čo sme si predsavzali. Super nás prehral len po individuálnych chybách, nakoľko mali lepšie pripravené mužstvo po zimnej príprave, čo verím, že v blízkej dobe dobehneme a podobné výsledky sa už opakovať nebudú. Ako hodnotíš svoj výkon? No, bolo to povedzme po dlhšej pauze, spôsobenej prejedaním sa, ale myslím, že som cítil... Správa je problém, ale... Áno, ale cítil som, že ak sa vyvíjali aj minúty zápasu, tak to išlo hore a verím, že takto pôjde aj čo sa týka zápasov, od zápasu k zápasu sa budeme zlepšovať. A ja a určite aj celý tým. Ďakujem za rozhovor. Poprosil by som ešte kapitána krátke zhodnotenie zápasu. Prehrali sme 1-10, toľko moje hodnotenie. Takže sa lepšíme teda. Áno, dokonca sme dali my gól, nemusel za nás dať super. Takže je to na dobrej ceste nastúpené, áno? Ono do začiatku je dobrým smerom. 33% lepšie, ako sme boli. Áno. Dobre, ja poprosím už... Ale kontrolujeme na čiare. Áno. Pane, nepríjemný po prehrátom zápase. Napriek tomu by som rád povedal, prečo mali ste tam dve dobré šance, prečo ste ich nepremenili? Žmurkla nám na jedna baba, tak som sa zmakol. Takže opäť ľudské faktory. Ešte by som sa spýtal toto suverénneho obrancu. Suverénne. Ako by ste hodnotili výkon čísla 21, Marcela Krajča? Pomáhal vám v obrane, alebo... Marcel bol úplne výborný. A váš výkon bol aký? Dvojkový. Dobre, posledná otázka. Chcem sa spýtať, ako by ste zhodnotili hráča číslo 2, nie nášho týmu? Super obor. Taký bol aj risku. Taký bol aj risku. Bol, no. Dobre, máme tu už brankára. Musím povedať, že naozaj som sa dneska veľmi nenarobil. Mal som veľmi malú roboty. Obrana predo mnou ma podržala. Bol to veľmi dobrý výkon obrancov, hlavne stoperskej dvojice. Koby ste vystihli? Stoperská dvojica, konkrétne ktorá? Tak určite. Ševčík, tak určite. Tak určite. Uzavrel by som tento blog rozhovorov s pánom Šlámborom. Tak to bolo. Napečujem jak vždycky, ale... Ja si pamätám váš zákrok ramenom, ktorý bolo hodnotený ako tleskom zo strany stredačky. To bolo pre divákov. To bola taká paradička pre divákov, aj tedy nebolo veľa. Ale tak. Pamätám si ešte z vašej strany asi 35. minútu v prvom polčase. Bola tam jedna veľmi slušná šanca v 16-ke, ktorá nedopadla, ako by ste si predstavovali. Kde sa stala chyba? Tak, určite v nahrávke. Určite v nahrávke. Dostal som zlú nahrávku, ktorá sa nedala spracovať a tým pádom sa nedala ani vystrojiť. Dobre, ďakujem za rozhovor. Nebudem sa pýtať, kto vám nahrával. Tak, určite.